Pekný deň prajem všetkým v túto prvú adventnú nedeľu. Želám vám príjemné prežitie vianočných sviatkov a verím, že sa všetci už tešíte na tieto krásne sviatky minimálne tak ako ja. Želám vám, aby ste ich prežili v zdraví, samozrejme v šťastí a v kruhu rodiny a aj v kruhu tej našej žlto-modrej rodiny. Krásne Vianoce vám želám.